Dobrý deň, volám sa Viera Mineričová a v tomto videu by som vám rada prečítala preklad úryvku knihy Alice Munro The Shining Houses, a teda Oslnivé domy. Oslnivé domy. Poviem ti, čo by som urobil, ak by som žil vedľa, zareagoval Steve a dobrosrdečne sa rozžiaril v očakávaní smiechu. Poslal by som tam svoje deti, aby sa tam hrali so zápalkami. Veľmi smiešne, odpovedala Edith. Je to starý vtip. Ty vtipkuješ a ja sa snažím niečo urobiť. Dokonca som zavolala na mestský úrad. Čo povedali? Opýtala sa Mary Lou Ross. No, opýtala som sa, či by ju nemohli prinútiť, aby to aspoň vymaľovala, alebo zhodila niektoré búdy. Ale povedali mi, že nemôžu. Povedala som, že som si myslela, že tu musí existovať nejaký druh vyhlášky, ktorý by sa uplatnil na takýchto ľudí. Ale povedali, že chápu, ako sa cítim a že ich to veľmi mrzí. Ale nie. A čo so sliepkami? Myslela som, nedovolili by mne alebo tebe chovať sliepky, ale ona má na to špeciálne povolenie. Už si nepamätám, ako to chodí. Už ich nebudem kupovať, zvolala Jane Ingerová. Supermarket je lacnejší a koho toľko zaujíma čerstvosť? O môj Bože, ten smrad. Povedala som Karlovi, vedela som, že ideme do divočiny, ale nejako som si nás nevedela predstaviť vedľa tej maštale. Na druhej strane ulice je to horšie ako vedľa. Zaujímalo by ma, prečo sme sa obťažovali s veľkým oknom. Kedykoľvek nás niekto príde navštíviť, zastriem závesy, aby nás nemohli vidieť oproti nám. Dobre, skríkol Steve. Snažil sa prerušiť prenikavé ženské hlasy. Čo ja a Karl sme sa snažili povedať bolo, že ak sa nám podarí dohodnúť tú dohodu pre chodník, bude musieť odísť. Je to jednoduché a zákonné. V tom je tá krása. Aká dohoda pre chodník? Dostanem sa k tomu. Karl a ja sme to dávali dokopy už niekoľko týždňov, ale nechceli sme niečo hovoriť pre prípad, že by to nevyšlo. Pokračuj, Karl. Ona je na mieste pre povolenie pre chodník. To je všetko, odpovedal Karl. Bol realitným maklérom, zavalitý, seriózny a úspešný. Napadlo mi, že by to mohlo takto fungovať. Tak som zašiel na mestský úrad a pozrel sa na to. Čo to znamená, drahý? Spýtala sa Jane ľahostajne. Je to takto, vysvetľoval Karl. Je to povolenie pre chodník. Povolenie tu vždy bolo. Myšlienka bola, že ak oblasť bude zastavaná, urobí sa chodník. Ale nikdy si nepomysleli, že by k tomu došlo. Ľudia jednoducho stavali, kde sa im zachcelo. Ona dostala časť svojho domu a pol tucta chatrčí leží priamo na mieste, kade má ísť chodník. Takže to, čo urobíme, je, že prinútime mesto, aby vybudovalo chodník. Aj tak potrebujeme chodník. Potom musí odísť. To je zákon. Je to zákon, zopakoval Steve, z ktorého vyžaroval obdiv. Aký chytrý chlapec. Títo prevádzkovatelia nehnuteľností sú šikovní chlapci. Dostane niečo? Spýtala sa Mary Lou. Je mi zle z toho, že sa na to pozerám, ale nechcem nikoho vidieť v chudobnom dome. Dostane zaplatené. Viac než to stojí. Pozri, je to pre jej dobro. Dostane za to zaplatené, nemohla by to predať. Ani by sa toho nemohla zbaviť.